Aby sa mohlo v septembri s pápežom stretnúť viac ako 1000 ľudí, čo je súčasný limit pre hromadné podujatia, každý, kto bude chcieť vidieť hlavu cirkvi, bude musieť byť plne zaočkovaný. Informoval o tom minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský s tým, že sa na tom dohodli s predsedom konferencie biskupov Slovenska Stanislavom Zvolenským. Rozhodnutie prišlo v tom duchu, aby sa stretnutia s pápežom mohlo zúčastniť čo najviac ľudí. V praxi rozhodnutie znamená, že ak dnes nezaočkovaný človek chce plné očkovanie stihnúť, prvú dávku musí dostať do niečo málo vyše týždňa. To platí pre dvojdávkové vakcíny Pfizer alebo Moderna, ktorých časový rozostup medzi jednotlivými dávkami je 4 týždne.